domáci obranca Matúš Krenželák. Matúš, zatiaľ po prvej 20 minútovke vyhrávate jednoznačne 3-0. Ako hodnotíte prvú tretinu? Tak prvá tretina z našej strany bola dobrá, aj keď mohla by byť lepšia, lebo máme viac natrénované a malo by to byť vidno. Zatiaľ Nitrania nekladú taký výraznejší odpor. Čo očakávate od nich v ďalšom priebehu? Tak myslím si, že trošku pridajú aj oni na obrátkach, mali dlhú cestu, ale tak dúfam, že to bude tá hra v našom držaní. Celkovo v akej hre chcete vy pokračovať? Tak asi by som povedal, že určite chceme pridať na tempe, lebo ako som spomínal, máme viac natrénované a to sa teda musí odzrkadliť aj na ľade. Ďakujem pekne, držím palce. Ďakujem aj ja. Po mojej pravici už stojí hosťujúci kapitán Adam Šimurda. Tak Adam, nástup do druhej tretiny bol z vašej strany výborný, mali ste tam šanc, dali ste aj gól. Potom však prišli dve veľké chyby a dva inkasované góly. Čo sa tam stalo? No, myslím si, že určite sme mali lepšiu túto druhú tretinu ako prvú. Sme si povedali nejaké veci v kabíne, čo sme dodržali, ale trocha ako keby prišlo také uspokojenie a sme sa zbláznili takých hurahokej dopredu a nám tam ostali na breh hráči a to boli chyby, no. Pre vás je to zatiaľ iba druhý zápas v tejto sezóne, domáci už 6 hrajú, takže zatiaľ cítiť aj to, že domáci sú viac rozohratejší ako vy? Ja si myslím, že určite tam aj v tom je vidieť rozdiel. Pokiaľ viem, tak oni sú aj viacej na ľade vo všeobecnosti, ale to by nemalo slúžiť ako výhovorka. Myslím si, že tento rok máme dobrý káder, aj celkom široký, takže určite by sme to mali vládať ukorčulovať a minimálne sa im vyrovnať. Celkovo pred vami ešte minimálne 20 minút. Čo teda vymyslieť v tej tretej časti, aby ste ten duel ešte zdramatizovali? No ako ste aj vy hovorili, určite by som nadviazal na ten začiatok druhej tretiny. Viacej sa tlačil jednoznačne do bránky, častejšia streľba a viacej pritvrdil. No, jednoduchší a ráznejší hokej. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Pri mikrofóne asistent trénera hostí Matej Mrázik. No tak pán tréner, váš druhý zápas tejto sezóne opäť vysoká prehra. Ako ho hodnotíte? Tak, vysoká prehra opäť. Prvý zápas s Trenčínom bol diametrálne odlišný, aj keď výsledkov skončil podobne. Tam sme mali nasadenie, bojovnosť, aj nejaká individuálna kvalita. Dneska sme mali veľmi zlý začiatok, boli sme slabí na puku, nedohrávali sme súboje, stále voľní hráči pred bránou, super nám ušiel na 3 góly a už po prvej tretie sme vedeli, že budeme len doháňať, že to bude ťažké a takto vlastne bolo aj celý zápas. Čomu práve pripisujete ten zlý úvod, pretože potom už ste sa aj na začiatku druhej, aj na začiatku tretej tretiny odrazili, mali ste tam dobré momenty, dali ste aj gól, ale práve ten úvod tej prvej tretiny vás stál zápas. Hrubé individuálne chyby, voľní hráči, non-stop za chrbtom, slabý dôraz, prehrávanie osobných súbojov. Keď sme sa na ten puk dostali, boli sme na ňom slabí, hneď sme ho stratili, takže individuálne chyby a nie veľký dôraz v osobných súbojoch rozhodovali o tom, že sme neboli na puku, nebavilo nás to a z toho pramenil potom aj ten výsledok. Aké pozitíva si beriete vôbec z tohto zápasu? Sú nejaké? Tak pozitíva, po dvoch tretinách to nebolo to dobré, povedali sme chalanom, nech urobia aspoň nejaké zmeny do tej tretej tretiny nasadením, nech aspoň tú jednu tretinu vyhráme, aby sme mali na čom stavať. Už niektoré striedania tam boli zlepšené, ale musíme veľmi zabrať na to, aby sme boli úspešní v zápasoch, lebo takto to nepôjde. Trošku obmeníme káder na nasledujúce zápasy a ja dúfam, že sa to zlepší hlavne po individuálnej a potom aj následne po tímovej stránke. Ďakujem pekne, držím palce. Ďakujem. Ja si ku mne volám aj domáceho trénera Lukáša Opáta. Pán tréner, tak gratulujeme k 6. víťazstvu v sezóne. Ako chutí? Ďakujeme pekne. Tak chceli sme ukončiť túto prvú časť domácich zápasov samozrejme víťazne, takže chutí to dobre, ale boli tam ešte niektoré chybičky, hlavne výpadok v záverečnej tretine. Posledná 10 minútovka to bola taká plácaná a vôbec to nebolo, čo chceme hrať my a naozaj na čo si vlastne poukazujeme. Práve to možno, že už ten náskok ste mali, tak to chlapci možno tak vypustili, alebo čomu to pripisujete ten výpadok? To je presne to vypustenie, tá koncentrácia na tých 60 minút, keď vyhrávame, to je jedno, či to je 5, 7. Musíš sa koncentrovať a robiť tie veci, ktoré naozaj vieme, že chceme robiť, pretože ak začneme vymýšľať, ako sme potom strátili sme puk na modrej, druhýkrát na modrej, z toho pramenilo vylúčenie a potom to už to skrátka nevyzerá tá naša hra. My chceme tvoriť, my chceme byť na puku a potom to už chalanov nemôže ani baviť, pretože 10 minút nebola naša hra a zbytočne. Hej? Takže koncentrácia a nastavenie tej hlavy, že za akéhokoľvek výsledku hrám našu hru.
Celkovo teda máte 6 zápasov, 6 víťazstiev, ale ako vy vravíte, stále máte pred sebou ešte veľa práce. Čo vás možno najbližšie čaká, na čom chcete ešte najviac zapracovať do tých ďalších zápasov? Tak čaká nás teraz ešte v tomto prvom zimnom semestri ešte zápas v Žiline budúci týždeň a tam naozaj nechceme stratiť body, ale nebude to ľahké. Tá Žilina už tu nebola špatná v prvom zápase, takže musíme sa na to pripraviť a tie ďalšie veci, ktoré sa pýtate, tak jedna vec sú výsledky, samozrejme my to všetko časujeme do play-off, ešte je samozrejme ďaleko, ale máme nejaký cieľ, ale my to stále hovoríme, pre nás je druhá vec, že naozaj rozvíjať tých chalanov na to, aby naozaj po tom univerzitnom ešte nejakom hokeji si ešte naozaj mohli niektorí hráči zahrať, dajme tomu aspoň minimálne typo z SHL-ku a na tom pracujeme, proste ten proces chceme zlepšovať a rozvíjať chalanov. Pán tréner, ďakujem pekne, držím palce. Ďakujem pekne. No od nás je to na túto chvíľu všetko, želám vám ešte príjemný zvyšok tohto večera. Dovidenia.